a našich pohľadov na základe tlačovej konferencie pána Tarabu a udalosti, ktoré sa nakoniec stali. Pán Taraba sa dnes stretol so starostami dotknutých obcí, takisto aj s primátorom Hriňovej, a teda jeho reakcia na stretnutie bola takáto. Ja som veľmi rád, že teraz som mal stretnutie so starostami, ktorí odišli absolútne spokojní z tohoto stretnutia. Po tomto ich stretnutí sme mali zase hromadné stretnutie my, všetci dotknutí obyvatelia spolu so starostami, boli prítomní aj koaliční a opoziční politici a média a všetci starostovia sa zhodli na tom, že s týmto projektom nesúhlasia a nie sú ochotní ho podporiť za týchto podmienok. A primátor mesta Hriňova svoju nespokojnosť vyjadril aj na svojej sociálnej sieti. Čo sa týka prínosu pre obec a obyvateľov, pán Taraba povedal toto. Tieto lokality, v ktorých žijú ľudia, si zaslúžia, aby tam došli obrovské finančné zdroje, aby sa tam rozvíjal turizmus. Budú tam mať energozdroj, ktorý z tej lokality urobí jednu z najbohatších na Slovensku. Ponúkli sme im, že to celé odkanalizujeme. Keď si povieme, čo táto elektrárne priniesie pre obec a pre okolitých ľudí, tak skonštatujeme, že asi veľmi nič. Pár metrov od vodnej hladiny by mal byť najvyšší stupeň ochrany, tak sa tam nedostanete ani vy, ani my, čiže z turizmu zase nebude nič, sú to iba bajky do vetra. Miliardové zisky pre tieto obce sú asi nereálne tým, že netušíme, kto to bude financovať, z akých zdrojov, či tam bude investor alebo banka. Z jednej strany to bude mať investor, z druhej strany sa bude splácať dlh. Čiže keby to bola pravda a mali by sme mať v našej obci miliónové zisky, tak obyvateľia katastrálneho územia Čierny Váh, kde je dosť podobná elektrárne, by sa mali už momentálne lepšie ako arabskí šejkovia. A čo sa týka kanalizácie, starostovia sa vyjadrili, že tá im nestojí o to, aby ľudia prišli o svoje domy. Viete, koľko ľudí by malo prísť o svoje domy? Pán minister povedal toto. Je tam nejakých 5 chát, aby ste mali predstavu, o čom sa bavíme. Reálne sa v zaplavenej a priamo postihnutej oblasti nachádza levandulová farma, včelia farma, naša farma, stále existujúce a fungujúce družstvo, niekoľko trvalo obývaných domov, chatári, čiže nie je to len 5 chát, o ktorých pán minister hovoril. Títo všetci by tým boli postihnutí, či už tým, že by ich domy boli zaliaté vodou, alebo tým, že by boli v najvyššom stupni ochrany, v ktorom je zamietnutá akákoľvek aktivita aj prístup do tohto stupňa. Takže by sa tak či tak museli vysťahovať. V neposlednom rade sa to bude týkať aj ľudí, ktorí síce neprídu o svoje domy, ale budú trpieť 10 rokov non-stop stavebné práce, bagre, Tatry, hluk, prach a totálne znečistenie ovzdušia v jednej z najčistejších lokalít na Slovensku. A na otázku, prečo je to iba v skrátenom pripomienkovom konaní 5 dní, povedal: Viete, máme radi dynamiku vo vývoji. Bol by som veľmi zvedavý, ako by sa pán Taraba zachoval, keby v takomto dynamickom rýchlom konaní prebehlo zapálenie jeho chatky v Kanade.